Dostali ste svoju mini DV kameru. V balení nájdete samotnú kameru, ktorú ako vidíte je veľmi malých rozmerov. Kamera má 3 tlačítka, jedno je na zapnutie, druhé je na vrchu na nahrávanie a tretie tlačítko Mode, o ktorom sa viacej dočítate v anglickom návode, je na vypínanie zvuku. Ja však používam stále zapnutý zvuk a nahrávam pri videu. Ďalej tu vidíme slot na memory kartu, pričom memory karta je micro SD alebo micro SDHC a vkladá sa asi takýmto spôsobom, že k sebe natočíte tieto lesklé plôžky a vložíte ju dnu. Ja som použil pre ilustráciu iba takýto veľký adaptér, ale tá karta je strašne malá. Ďalej v balíčku nájdete štipec, ktorý sa uchytáva na kameru na 4 bodoch a po jeho nacvaknutí budete počuť zvuk, by malo pevne držať v štipci a nemalo by vypadávať. Tento štipec sa dá uchytiť či už na samotné oblečenie alebo na niekde váš bicykel, motorku alebo automobil. Týmto štipcom sa dá aj točiť, to znamená, že je polohovateľný, ale pri viacerom natočení sa mi stalo, že sa postupne uvoľnil. Musím ho dať dole a ukážem vám, ide ťažko, je ešte nový. Najlepšie ho ale vyberať od spodu. Tento štipec sa uvoľnil a má tu takú malú skrutku, ktorú je z času na čas potrebné dotiahnuť, pokiaľ ho často vykláňate do strán. V tejto kamere dostávate aj ďalší adaptér, ktorý je určený buď na pevné uchytenie pomocou skrutiek, alebo prostredníctvom širšej šnúrky, či už na príľubu pri nejakom športe, alebo na nejaké zariadenie. Tento je takisto polohovateľný a kameru do ňoho ľahko zacvaknete. V balení nájdete aj podstavec pre webkameru, ktorý je teda určený pre používanie kamery ako webkamery, kde štipec samotný nacvaknete a určite si vlastnú polohu s kamerou, ako vás bude snímať. V balení ďalej máme USB kábel, cez ktorý môžeme kameru, aj by sme mali prvýkrát nabiť. Odporúčaná doba nabitia je 8 hodín, ale ja som osobne zvolil kratšiu dobu nabíjania pre prvé 2 nabitia. To znamená, že kameru nabite dlhší čas, 8 alebo prípadne nejakých aspoň 5 hodín, potom ju nechajte vybiť pri nahrávaní, nabite ju druhýkrát tak dlho a potom kameru nabíjajte už len 2 až 3 hodiny. V balení objavíte aj šnúrku, ktorú si môžete uchytiť na vrch kamery. Takisto tu nájdete silikónový obal na kameru, preto aby sa vám nepoškodila. Nájdete tu inštalačné CD, ktoré môžete použiť vtedy, pokiaľ vám neprehráva videá váš počítač, ale myslím si, že každý moderný počítač ich prehrá. Alebo tam nájdete inštalačný driver pre webkameru, keby ste ju chceli používať ako web. Potom tu máme adaptér do zásuvky, ktorý bohužiaľ je na americkú sieť a preto je nutné si dokúpiť redukciu, ktorú kúpite v každom elektre, alebo budete nabíjať prostredníctvom USB kábla. V krabici je takisto aj manuál, ktorý je však v 2 jazykoch, a to v čínštine a po anglicky. Tí, ktorí viete po anglicky, prečítajte si niektoré body a určite sa dozviete o používaní kamery viac. Celé toto video bolo nahrávané na túto mini DV kameru a tak si môžete sami porovnať kvalitu záznamu obrazu a zvuku. Nezabúdajte na to, že pokiaľ chcete čo najkvalitnejší obraz, mali by ste kameru mať pevne uchytenú. Prajem príjemné nahrávanie a veľa zábavy.